vítajte tam u ďalšieho videa, dneska tu je so mnou. A Lola, a teda vidíte inde. No, sme mali nejak, že sa nám proste sekol Minecraft. Presne. A sa tu nespawnul, no lebo som tu aj bol. Takže ja idem teda do vesnice. Tu hrám Pole, prečo nie sú zasadené? ty vrelo. To aj dobre, ale rovno do tej vody. A nemám žiadne semena. Ja to robím, dobre? Hoď mi semena. To všetky to je úplne mega veľa z toho. Počkej, ja si ešte musím vybrať. Je taký. Idete opekať, okej? Pôjdeš opiecť. Úplne všetko. Počkej, to ten Iron ten ostal. A ako ti poviem, že by sme už mohli... mám na to drevo, to opekať? Mám na to peníze. Mám to tu opekať? Mám na to peníze, nie. Drevo mám vybrať? A ja ti tam dajú uhle. Toľko? Pač, vidíte. Spolupráca. Daj mi tú vlnu, aby som vyrobil na postele. Musím vyprázdniť invent. Už by sme mohli robiť tu prejavu, ne? Ja ju idem urobiť, jo. OK. Žensky sa nemajú namáhať, predsa. Ďakujem. Že by som tuto ešte po tú pecku nechala a tuto ja klikám na tento box. Ne, kúkaj, proste kúkaj. Tu vyťažím a urobím normálne pohodu. OK, ty si to šéf. Keď idú na to. Čo sa vypeká iron. To potom zoberaj. Jasné. A toto proste zborím. To ti potom nechá tak, že nejak 4 masa, že by si bol hladný už z toho, z tej roboty, tak ti to potom nechá, že nemusíš chodiť Aj. za bedny. Že nemáme sklo. Idem prepísy. Tak choď. A veľa odones, veľmi veľa. Strašne pomaly idem si pre tú lopatu. Ježišmarja. Ja to predávam, že pán Severný zadíval nám školu zatepujú a nedávajú škaredé slova, že čo vy tu chodíte. Vám normálne máte tam lešenie? No. Vyšnem si jeden iron, okej? Aha, tak nemáme. A ja ti ho tu nadám, počkaj. Zatiaľ som blesk. Blesk. Blesk, blesk. Piesok ešte nemáš, ale dobre. Ešte aj tak mi ho netreba. Potom ho daj piec. Ja musím robiť našu podlahu. Privážeme to na ten druhý dom? Aj s tým druhým to privážeme? Jasne, môžeme kľudne. Už natáčame 4 minúty, až iba 3. Tak rýchlo. To sa dosť pomaly ubeha. Teraz dosť rýchlo. Ani sa to nezdá, že už toľko. No. Koľko ho chceš? Tak tvojho piesku? Dosť tak. Tak vieš, lebo chvíľku už tak mám. Tak stačí úplne. Toto pripojíme s jedným domom.
Toto bude poradné. Lebo nám stega niečo. Tamtej... Stega už sa doslieva. Ja už do domu. Romy, No v tej miestnosti, tam čo teraz sme, tak tam budú čestky, asi postele a PC si dáme do tej druhej izby. Super nápad, ne? Dobre, tak idem dať vypiec toho tu. Skočí. Jak sa to volá? Fajn. A môžem dať vedieť tých vecí, nie? Čo potom to budeme vypretávať. Nejaké meso v čestke nechám. Si zoberiem dve. A tu mám ešte tie od ovečky. To dám do úvodok. Ježiš, máme preplnené čestky. Ja to tu naminiem na stavbu. Už toľko sa stihlo vypiem. To už prešlo 6 minút. Jak rýchlo. No jo. Toto ďalej máme dneska 5. To je dobré, ne? Tu počkej, iba to kúra. Ten prvýkrát nájsť do vôbec nejedla. Hľadujem tu. Šetrím zásoby. Takže v tejto úplne prvej čestke pri dverách Tie všetky čestky necháme tam. OK. A tam bude tam miestnosť na čestky. Sklo je? Tuto máš 13 v tejto čestke. Dobre. To je inej. Ja To je otvorená. tak idem po drevo. Ešte tu mali peniaze. Škoda, že tu nie je nejaký boost. Ale nejaké veľké to je. A máme aj záhradku, ak si všimol toto. A som nestihla posadiť to. Nevadí. Na ďalší deň. Máme málo dreva. Okay. Zajtra naťažiť. No. Dobre. Máme už iba 14 a 31 a ešte 2 tu. Ďalšie. Už prešlo 8 minút. Koľko máš skla? Tuto v tej a nesiem ďalšie 2. Počkej, to idem vyraziť. To! Nové zvuky. Ten vesníček odkiaľ ide? Ma zaujímavé. Ja idem vyrobiť tie ploské. Zombon ďalšieho vidím akurát vo vode. Tu stačí toho okien. Nemám uholie, nosne potrebujem. Už na čo? Na čo? Na sklo. Už netreba. OK. Tak to je potrebujeme, tak? Ideme vyspať sa. Tak tu pohodne je postela. Tuto, jak je toto tu? Tuto nie, tuto. Viem, len idem vyrobiť. Okay. No ty už si tam láhni. Dobre. Ja konečne sa môžem. No konečne. Ja už musím na všetko kašľať, lebo mne sa robota kopí. To stíhaš. Počkaj, musím zobrať semienka. No takže ja idem sadiť, ty ideš po drevo. OK, tak ešte sekund. Som to cepol, to sú tie one skamené. Semienka máš v čestke nejak z tego pola. Tuším. Bordel vyháďam. A ja tak mám. Ovečka. No dobre.
tak nejak 2 staky, nie? 3 staky. Nebolo, no. Dobre, Abo 5. Dobre, 5. Tak uvidíme. Do večera, ne? Tak budem chodiť do večera, ako budem mať, tak budem mať. Budeš mať prácu zase. No. Zase, keď nepotrebujeme ovečky, tak sú tu. Keď ich potrebujeme, tak ich nie je. Za kontrolou. Krásne. Nepadajú ani jablká, keď na to sere, lebo vieš, ako tak chceme mať potom farmu a určite aj nejaké kone by som tam dala. No. Ani nemám tucha, koľko mám teraz brať. Dúfam, že viac ako tak. Musím sa pozrieť. No tak skoro tak bude. Je to strašne pomalý. Vyrobil by si mi prosím teba snímky. Čo? Aj dobre, potom pôjdem na kamennú cukierku. Ja idem tiež ťažiť. Fajn, tak nemusíš. Ty ideš tiež. A ty ideš dole či hore ťažiť? Neviem tam, kde ty. Fajn. Do toho lesíka pekne. Čo vidím? Takže sme mali ten, vieš, trojkapitátor. Hej, Čo je? však sekneš do spodu stroma a celé si spadne. Trojkapitátor. Prečo práve názov trojic? No a my Chceš drevenú? mám túto kamennú. Ďalšiu? No hej. Tak idem tam si myslela. Malý zombie miniature, poď sa pozrieť, aký je cute. Ukáž to do videa. Počkaj. Tuto v potoku. Tuto, vysmia. Nemôže byť? Bole, dobre, Dobre, takže pre toto video by to bolo všetko a čau čau. Ahojte, nezabudnite like.